toto kto ti robil? Vieš čo, hoci kto. Prečo? Páčia sa ti? Čo ja viem, tak máš tam hlavne gramatickú chybu. To si radšej rovno mohol prísť ku mne. A takže ste sa už zhodli na tej lane, We Were Born Today? Hej, nakoniec. Hej, lebo je to vraj univerzálnejšie. Všetci sme sa narodili, aby sme zomreli. To dá mysel. Dobrý deň. To nemyslíš vážne? Prosím ťa, mama, nehysterči. Šmykni sa mi ruka a namiesto B tam bude mať huslový kľúč. Nemáš tých tetovaní už dosť? Chceš dostať rakovinu, mladý muž? Prosím ťa, nič ti z toho nebude, nie si prvý, ktorému to robím. Rakovina sa neprejaví po dvoch dňoch, moja zlatá. Prestaň. Nebojíš sa žltačky? Máš očkovanie? Nemala si byť náhodou v práci? Bola som na nákupoch. S Derekom sme sa na dovolenke dohodli, že chvíľu nemusím pracovať. Lenže ja na rozdiel od teba pracovať musím. Takže ak dovolíš, dokončím to. Teda začnem. To je nechutné, tieto nevkusné kérky. Nemohla by si si nájsť nejakú inú záľubu? Toto není záľuba. A ja sa na rozdiel od teba chcem živiť sama. Týmto? Mladý muž, viete, čo je to AIDS? Viete, ako sa prenášajú vírusové ochorenie? Chceš zomrieť na chrípku kvôli zníženej imunite? Na tele vám navrú také plusgiere, že sa nimi začnete dusiť. Ak máte rád svoju kožu, tak si ju zachráňte. Vieš čo, ja asi prídem inokedy, keď budeš mať plút. Čo ti šibe? Dovíte tá. Raz mi poďakuješ, keď sa dožiješ 30-ky. A ty tiež. Nemáš dosť plúserov? S tebou som skončila. Bezo mňa skončíš akurát tak v kriminále. Tam bude lepšie ako s tebou.